vieš, čo mi tento šibal raz vyviedol? Nie, nie, a som zvedavá. Stratil sa v zoo. No, celý deň som ho hľadala. A vieš, kde ho potom našli? V klietke s gorilou. No to neverím. No, ale to nie je všetko. Na tržnici. No to som ho musela vždy držať tesne pri sebe. Lebo dokázal napchať do vreciek všetko, čo videl. Kto by to bol na teba povedal? Jaj, bol to taký malý šibal. taký malý čert. Dokonca svoju mamu ostrihal, keď zaspala. No. Si normálny? Zlatko, ale prečo si ma o tom nikdy nerozprával? Pretože nič z toho sa nikdy nestalo. Joj, ale raz na tržnici, no to vám bolo. To bolo neuveriteľné. Ale ľudia sa na ňom zabávali, lebo on bol vtipný, on bol taký malý čert.